poviem to na rovinu a bez servítky, žijeme vo svete, ktorý doslova uctieva satana verejne, viď krásne naše olympijské hry, ktoré mali úvodnú ceremóniu v podstate iba zosmiešňovanie Boha, zosmiešňovanie Ježiša poslednej večere. Samozrejme Boha a Ježiša, nie nejakých iných náboženstiev a neviem čoho. Ježiša, lebo jediná cesta, pravda je život, je v Kristovi. Samozrejme stvárnenie Biblie, zjavenie Jána, jazdec na koni, smrť, že bude jazdiť na koni. Samozrejme rôzne motívy smrti zobrazené. A fascinuje ma najviac na tom to, že ľudia sa tomu čudujú. Žijeme vo svete, ktorý uctieva seba, uctieva peniaze a uctieva vlastne satana. Takže úprimne nie sa čo čudovať, že z olympijských hier, ktoré mali nejakú, povedzme, úvodnú ceremóniu v minulosti, ja neviem, v Číne napríklad nejakú naozaj takú kultúrnu, sa